Začneme najlepším hráčom. Vedúci musíte sa zhodnúť, že najlepším hráčom tohto turnaja sa stal Jaroslav Internaj z Tupiny. Gratulujem. Najlepší brankár turnaja, opäť sme sa zhodli traja vedúci, zo štyroch je Marek Vávra a Peja Rovensko. Gratulujem. Najlepších strelcov máme dvoch. Dva góly zaznamenal Alex Varšajný križovaný nad Dubravom a Nikoláš Rogáč v Odkolce. Môžeme prejsť k vyhodnoteniu tímov. Na štvrtom mieste sa umiestnilo Slovensko. Na treťom mieste sa umiestnila NSK Krupina. Ďakujem. Na druhom mieste sa umiestnil domáci tím Hočkovce. A víťazom turnaja sa stal OSK Križovaný nad Dubravom. Svieti rovnako na nás, všetký spol od jazier boru. Pod von pozývam na golfom, veď to je to moje milované obdobie. Som v pohode, si tu so mnou, že... Tak mi prebieha videoprodukcia potrebujú tých najnesvetnejších. Chcel by som vám v mene obce a v mene 13. samozprávneho kraja všetkým hráčom, rozhodcom a organizátorom pozgratulovať dobrému sportovému. Srdce, čas, nádej, splnených sel, poletím za ňou letnou oblohou.